Tak, a po dlhšej dobe vás zdraví Pama Let's Play. Dneska tu budem ja, Martin. Je tu síce aj Paťa, ale ten tam tak, kde strihá, takže nebudeme sa tým obťažovať. Ďakujem. Veľa z vás malo dotazy. Viete, že som vlastníkom PS3 už od roku vlastne skoro kedy vyšla. No a pýtali ste sa, aké mám na ňu hry a prečo to nenatáčame a tak. Aj Paťo si ide zaobstarať PS3, lebo tá konzola sa mu páči, tak asi ju bude mať, takže potom robíme určite nejaké videá aj z toho. No, a už aj taký čurák ako Brohout ukázal svoje hry na PS2 na počítač. No a vy ste sa pýtali, že či takto na Mikuláša, dačo my nezbuchneme. Tak sme sa rozhodli, že pri vás prichystám pár mojich hier. Chcem vopred povedať, že dosť hier mám, som ja požičal svojim kamarátom, takže ale poviem vám, aké ktoré. Čím by som tak začal? Takže tu ich mám na ľavej strane, pri mne, no. Takže keď som si zaobstaral túto konzolu, túto hru som dostal ku tomu vtedy. Určite viete, čo to je. Je to set The Orange Box. No a on vlastne obsahuje Halen 2, epizóde 1 a 2, takže obi dve epizódy. Team Fortress 2, no a je tu ešte hra Portal. Môžete si pozrieť, neviem či to bude vidno, neviem ako ďaleko som od kamery, ale dúfam, že dosť, tak to potom si to pauznite, keď chcete taký DVDčko a nejaký ten herný zošítok, tak to si to dám. Áno, no. Čo by som povedal ku tejto hre, áno, prešiel som ju od začiatku do konca, všetky tam, čo sú. Najmenej som hral asi z tejto takej mini kolekcie The Orange od EA, vlastne od Valve, asi Team Forster, lebo je to hra cez internet a málo kde som zohnal nejakých kamarátov, čo ju majú. No a Half-Life je, dvojka sa mi páčila celkom, bola to taká moja prvá hra, fakt čo som hral na tú PS3, ešte to je kúsok staršie vydanie obálov a tak. A páčila sa mi a celkovo tejto set by som dal 8 bodov z 10, Pama hodnotenie. No, ďalej. Toto, čo som teraz mal, hru po tomto som si zaobstaral. Proste sa mi tak páčila, že som si ju zaobstarať musel. A to je Assassin's Creed Brotherhood. Presne tak. Joj, viete koľko som sa ja nahral s touto hrou? Assassin's Creed Brotherhood a musím uznať, toto bola hra, ktorú s tou som sa toľko nahral. Poznáte to určite všetci, bola to moja druhá hra zaobstaraná vlastne na Playku a túto som si už kupoval sám a hodnotenie 10 z 10, určite 10 z 10. Takže ku tejto hre proste nie je čo dodať, áno, samozrejme. No, potom, fúha, ja neviem čo som potom mal. Aha, samozrejme. Potom potreboval som nejakú športovú hru. No a to som sa dostal ku NHL 12, ktorá bola zakúpená v roku 2012. Áno. A tu som hrával aj dodnes skoro. Športové hry ja môžem a NHL 12 sa mi zdala lepšia. No, hokej mám celkom rád, patrí ku mojim takým koníčkom, takže áno, tu som si tiež zaobstaral, hodnotil by som 9 z 10, proste dobrá hra, super. Potom som sa rozhodol, že zapojím zase do tej Assassin's Creed a kúpil som si Assassin's Creed Revelation. Assassin's Creed Revelation znovu s Ezion, Konstantinopol, všetko, áno. Môžete vidieť, vnuka, loga, toto bola hra, ktorá skvele doplňala príbeh takisto, ale už to síce nebolo až také. Nebolo až také, ale chýbali tam také nové inovácie veľké, ale furt sa mi páčila, takže túto hru vrelo odporúčam proste týchto asasinov, lebo to sa takéto hry to ja to milujem proste. Dobre, potom ešte predtým všetkým som si zaobstaral hru, ktorú neviem, jak to vám povedať, proste GTA San Andreas bolo asi najhrávanejšie GTAčko a strašne som chcel ďalšiu.
No a preto som si zaobstaral vtedy celkom novinku Grand Theft Auto 4, takže GTA 4. V tejto hre som strávil desiatky a desiatky hodín zábavy proste, poznáte to, je to GTAčko, tak to vyzerá. No a vnuka, síce je to už dokrčené ako svinia, lebo už tá hra má nejaké tie ročky a bola párkrát požičaná, ale keď to takto, tak tu je celkom pekný taký plagátik, sú tu obrázky dáke z hry a tak ďalej a tak ďalej. Celkom je to dobré, páčilo sa mi to. No a samozrejme mám tu aj mapu Liberty City, ktorú nechcem rozkladať celú, lebo to by som už neposkladal. Takže 10 z 10, samozrejme toto je to hra, ktorá fakt desiatky a desiatky hodí. OK, no. Potom som pozeral video na YouTube a táto hra mi padla takisto od Rockstar Games do oka a je to Red Dead Redemption. Keďže westernovky mám rád, môžete to vidieť aj keďže natáčame Call of Juarez Blood and Blood, teda dvojku. No a škoda, že toto nevyšlo aj na PC, aj veľa hráčov by to asi chcelo na PC, ale ja som ju proste musel mať, lebo toto je jedna kvalitná hra, asi jedna z najlepších westernoviek, ak nie možno najlepšia, ktorú som kedy hral, lebo málo takých kvalitných titulov, kde otvorené prostredie, všetko. Ku tomu taký tiež kvalitný, takú kvalitnú knižočku, sú tam obrázky, rady, tipy, samozrejme, no také klasické. No a ku tomu tu mám aj mapu, takisto krásne, ale nechcem ju rozkladať, a mám tu aj plagát, jak sa ona volala, neviem jak sa volala, už som to zabudol, ale mám tu aj plagát, to možno veľa ľudí, dobre. Takže, to bolo ako Red Dead Redemption, takisto ja by som jej dal 10 z 10, proste toto sú hry, ktoré oplatí sa ich hrať fakt. Ešte raz, Red Dead Redemption, no. Tu môžete vidieť, potom som si zaobstaral God of War 3. Chcel som nejakú hru, ono sa to zvrtlo tak, že sme boli vlastne, boli sme pozrieť kúsok do mesta, prišli sme do obchodu, bol tam obchod s hrami a mal som kus pri sebe akurát asi tak 10 eur. No a videl som tam God of War a povedal som si, že to je super cena, takže ja som si ju hneď zaobstaral. Ešte je znuka. God of War, takisto veľa hodín strávnej zábavy. Hodnotím ju dobre, fakt táto hra sa mi takisto páčila, je tam Hades, všetci bohovia tam, tí grécky zbaja. Proste úžas, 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 úžas. No, čo by stálo do pozornosti, keď sme už pri tom? Keď som nemal čo hrávať, som mal také prechodné obdobie a zaobstaral som si túto hru. No a to je vlastne Heavenly Sword, alebo ako by som to nazval, ani tak neviem. No a s touto hrou som si takisto užil dosť dlho. Môžete vidieť. Takže takisto dobrá hra. To bolo také prechodné obdobie, ako som už spomínal. Musíte chvíľu počkať, lebo mi padla jedna hra a nerad by som... Takto, no vidíte, ani to nebolo. Dobre, pokračujeme. Potom musím už dať do pozornosti konečne toto. Je to Rockstar's Game Collection Edition 1. Ani neviem, či dvojka už vyšla, ale asi nie. Toto som si musel zaobstarať. Táto edícia obsahuje Mining Club Los Angeles Complete Edition. Takisto Red Dead Redemption, ale s tým som nemohol nič robiť, lebo to sa nedalo vyňať z balíčka, ale mám dva, takže poprípadne. A potom L.A. Noir a Grand Theft Auto Episode from Liberty City, kde obsahoval vlastne, veď čo tu také, sa mi to podobne ukázať. Takže toto je hra, pre ktorú by Paťo vraždil. Mining Club Los Angeles. Chcel som nejakú závodnú hru a Network Speedku som veľmi nechcel, keďže som mal také na počítači, takže ja som si kúpil túto hru. A dodnes, fakt dodnes ju hrávam a Paťa najviac asi. Lebo tie tuningy, možnosti tuningu aut, tie sú neskutočné a je to otvorený svet, dá sa tak povedať, takže celkom pekne. A sú tu aj
zaujímavé obrázky, aj keď neviem, či tá čo uvidíte tu z mojho podania, ale otvára na náhodných stranách, ako to povedal Broad. No, s touto hrou som zažil tiež veľa hodín hrania a nemôžem sa jej nabažiť dodnes, takže tu to máte, keď ste to chceli. No, potom tu je Red Redemption, nemusím ukazovať tieto kusok, rozdielný obal, len je červený, ale ináč je to stejná hra. Ku tomuto sa ani nemôžem dostať. Predstavujem vám ďalšiu hru od Roxanne's Game, a to je L.A. Noir. S touto hrou som zažil takisto desiatky hodín kvalitnej zábavy, lebo je to kvalitná detektívka. Čo ku nepovedať, toto je hra, takisto poznám veľa kamarátov, čo ju obľubujú. Otvorený svet, no asi tak, pol na pol. No proste keď hráte Mafiu 2, ste na tej strane mafiánov a odrazu zahráte L.A. Noir a ste na tej druhej strane, takže strašne sa mi to páči, super grafika, použili tu aj tú technológiu, ktorú neviem ako sa volá. Už som to zabudol, áno, asi. No ale tú technológiu mimiky asi určite viete, čo myslím. Takže grafika je super, aj tá mimika tváre. No a Cole Phelps, kto by na neho mohol zabudnúť, detektív. Super hra, fakt super hra. Užijete si s ňou desiatky. OK. Potom tu máme Creative Tarot Episode from Liberty City, ktoré krásne doplnilo príbeh GTA 4 a také masívne DLCčko pekné. Prečo nie? Strašne sa mi páči. Odohral som to, síce neboli tu už dlhé tituly, samozrejme, ale to také bočné. Obsahujú to dve tituly a to je titul Ballad of Gay Tony, ktorá sa mi páči, je to super, tie diskotéky sa tam, je to dobré. No a potom to obsahuje ešte samozrejme aj druhú a to je, kde je obrazok. Nebol tu obrazok, alebo som už debil. Počkajte, ja ho nájdem, alebo nie. No, ja úplný čurák a debil som to po 3 hodinách hľadania našiel. Ešte to obsahuje Lost and Dame, samozrejme. Takisto kvalitná hra, takisto som odohral dosť hodín pri nej. No, takže to by bolo Creative Tarot Episode from Liberty City. No a tým sa pomaly dostávame vlastne k súčasnosti, kde som si to obstaral. Ja už neviem, čo všetko tu mám. No jasne. No, mám tu ďalšiu hru a tou sa stáva Assassin's Creed 3. Takže trojka. Potreboval som pokračovania. Ha. Tu ho máme, Assassin's Creed 3 v plnej kráse. Po česky, takže nestratil som sa. Takisto kvalitná hra. Tým sme s Assassinmi skončili, ale nie tak úplne. Ešte chcem povedať, že môj kamarát má požičaný moju hru a to je Assassin's Creed 4 Black Flag, ktorú vám ukážem možno na budúce. A už som hral na mojom playku aj Assassin's Creed Rogue, ale tu takisto teraz momentálne nemám, takže vám ju nemôžem ukázať. Ostatné Assassin's Creed, teda myslím Unity a Syndicate, som zatiaľ nemal tú čas hrať, ale možno nakedy. Dobre. Potom sa dostávame ku vlastne už blízko ku tomuto roku. No. Tuto hru som mal predobjednanú vyše roka dopredu od prvého ohlasu, že vyjde. Grand Theft Auto 5. Neviem, čo mám ku tomu povedať. Od 27. septembra 2013 až doteraz ju hrávam. Táto hra, to je zábava na celý život, asi by som povedal. Fakt, neprestane ma nikdy baviť. Hrávam s kamarátmi online, alebo aj sám single player, opakujem kampaň, robím bočné misie, kradnem auta, drogy, devky, je tam všetko. Je tam ku tomu knižočka, síce tam nie sú obrázky, ale je ku tomu aj mapa, oboj strana, z jednej strany je približené čisto len Los Santos a z druhej strany je to celé. Takisto ju nebudem roztvárať, len aby ste vedeli, je tam. S touto hrou
odohral som v nej veľa hodín, ale nemôžem povedať koľko, lebo ešte viem a verím, že veľa v nej odohrám. Dobre. Potom by sme sa mohli pomaly prepracovať ku... Dobre. Hejteri, stop. Toto není moja hra. Len ju vlastním, ale vlastní ju môj brat a nebudem ju hodnotiť, keďže ju nehrávam, ale aby ste vedeli len, že obsahuje takisto. Áno, je tu. Spokojný? Dobre. Ďalšiu hru, ktorú si kúpil môj brat a zaobstaral, je Plants vs. Zombie Garden Warfare, ktorá... No, nehrávam ju často, ale je to celkom fajná zabavka, aby som povedal takto. Čo máme ďalej? Tak. Zaobstaral som si NHL 15. NHL 15, lebo ja mám takú tradíciu, že po troch rokoch si kupujem športové hry a to NHL-ky. Na počítači som vlastnil 2006 alebo tak nejak, potom 2009. Potom som si na PS kúpil tú 2012. A teraz som si kúpil 15. 14. som veľmi... Sice sa to až tak veľmi nelíši, ale... Už keď na ten novší titul a teraz vyšla aj 16. Legacy Edition nejaká, takže... Neviem, uvidím. Hlavne tú 15. mám, je tam ten nový fyzikálny model a... Keď to oproti 14. nie je taká zmena, ale oproti tej 12. čo som mal určite je, takže som si ju musel zaobstarať a... Na NHL-ke frčím takisto dodnes. Čo potom? Dostávam sa ku najbližšej dobe. A to je táto špeciálna edícia. Double Pack, vlastne. Ktorý obsahuje Far Cry 3 a Far Cry 4. Áno, Far Cry nemôže chýbať. Nemôže chýbať. Čo by som povedal? Far Cry 3, nie je nič dodať. Úžasná hra, 10 z 10. Far Cry 4, to isté. Úžasné obidve hry. Hrávam dodnes a dlho budem hrávať ešte. Tento Double Pack som si kúpil hlavne kvôli tomu, že sú tam tie dve naraz, nemusel som si to kúpovať rozdielne a takisto ma to celkovo vyšlo lacnejšie. No a štvorka je ešte aj v CZ vydaní, takže čo dodať. To boli všetky hry, čo som tu pri sebe mal, ale musím spomenúť ešte ostatné, ktoré tu momentálne pri sebe nemám. Takže to je Assassin's Creed Syndicate, čo určite viete. Ďakujem veľmi, môj verný poradca. Takže Assassin's Creed, Assassin's Creed Black Flag. Potom tu nemám ešte pri sebe Gran Turismo 6, ktoré som takisto požičial kamarátovi. Takisto dobrá hra, páčila sa mi. Potom ešte má Battlefield 4 Hardline. Len Battlefield 4. Hardline ešte nie. Len Battlefield 4. A potom ešte samozrejme musím spomenúť aj Far Cry 2, ktorú som mal na Playku, Potom tam bol Call of Duty Advanced Warfare, ktorú zvrtlo sa to tak, že on ju prvo dal potom aj mu a tak, ale s tým nebudem zaobťažovať. Takisto dobrá hra, páčila sa mi, no a ešte musím spomenúť aj The Last of Us. Určite The Last of Us tam musím spomenúť, lebo na tej hre som takisto dosť prefrčal, keďže ja zombie hry veľmi až tak nemusím, ale toto, áno, to bol fakt náser, čo k tomu dodať. No a spomínam, ale to už by mohlo byť aj všetko, asi, myslím. No, hral som už na Playku všelijaké hry, ale hovorím len o tých, čo mám. Takže, náser si Broad a ja mám svoje hry. OK, samozrejme odporúčané kanály Broad a Dmaxi Games, poznáme to. Čo by som vám ešte takú tomu povedal? Páčom už na mňa krčí, že by som mal ísť natáčiť ďalšiu časť Call of Juarez 2, takže... Veselého Mikuláša vy zmrdí!